Máme tu príklad prepravcu A a B. Prepravca A vychádza jednoznačne drahšie, a to od 15 až do 25 centov, a odosielateľ do tých 10 kg pošle až 85% balíkov, väčšina z toho je medzi 1 a 2 kg. Navyše, prepravca B je ešte aj o 5 centov lacnejší v prípade dobierky, ktorá tvorí 80% zo všetkých odosielaných balíkov. Z toho teda vyplýva, že v sumáre by ten odosielateľ s prepravcom B ušetril 77 eur približne len pri balíkoch a ďalších 17 ešte za dobierku, čo je takmer 100 eur. V tomto momente možno aj už mnohí z vás by sa rozhodli v podstate tú analýzu ukončiť a rozhodnúť sa teda, predpokladám, že asi pre toho prepravcu B, za predpokladu teda, že kvalitatívne alebo v rozsahu služieb by tí prepravcovia boli porovnateľní. Poďme sa však pozrieť, ako situáciu môže ovplyvniť tých zvyšných 15% zásielok. Keď sa pozriete na tie ceny od 10 kg vyššie, tak v tomto prípade, ak stáva sa to aj v praxi, prepravca B kompenzoval tú nižšiu cenu pri tých ľahších váhach vyššou cenou zase pri tých ťažších balíkoch, hoci tvoria teda menší podiel z toho celkového množstva. V sumáre po premietnutí aj týchto cien stále vychádza prepravca A drahšie, ale už sa ten rozdiel znížil zhruba na nejakých 44 eur, teda skoro o polovicu, alebo nejakých 40%. Hej. Stále to vychádza lepšie pre toho prepravcu B. No určite tu nie je vhodné ešte tú analýzu zastaviť, a kde odporúčam sa naozaj venovať nejakým ďalším faktorom, tak to sú doplnkové služby. V tých doplnkových službách tú výslednú sumu najviac ovplyvňujú dobierky platené platobnou kartou. Ich využívateľnosť v posledných rokoch stúpa, čo podporilo aj samozrejme to covidové obdobie. Niektorí naši zákazníci majú využívateľnosť tej dobierky platobnou kartou 20%, iní vyše 50%. Je fajn, ak máte tieto dáta k dispozícii, aby ste sa vedeli adekvátne rozhodovať nie len pri tom výbere prepravcu vzhľadom na cenu, ale aj mali nejakú tú spätnú väzbu alebo možnosť adekvátne nastaviť si cenu dobierky v košíku, aby ste zbytočne napríklad túto službu nedotovali. Ďalšou z takou povedzme službou, ktorú určite je potrebné zvážiť, skontrolovať a porovnať, sú notifikácie alebo teda doplnkové služby, notifikácie SMS, e-mail alebo prípadne sezónne príplatky a podobné záležitosti, kde naozaj môžu byť tiež rozdiely medzi jednotlivými prepravcami, ktoré v konečnom dôsledku zvyšujú tú celkovú fakturáciu alebo teda celkový náklad na tú prepravu samotnú. No a na záver určite je to aj prípad palivového príplatku, kde napríklad GLS účtuje fixnú sumu, ostatní prepravcovia trebárs percentuálnu a navyše sa to môže v prípade tej percentuálnej sadzby aj alebo teda hodnoty z mesiaca na mesiac meniť, nakoľko je to naviazané na cenu nafty v danom období. Čiže v tomto príklade je vidieť, že po zrátaní všetkých nákladov, vrátane tých doplnkových služieb aj tých 15% balíkov na tých 10 kg vychádza prepravca A výrazne lacnejšie. Samozrejme, toto nie je situácia každého jedného e-shopu, už len vzhľadom na tovar, ktorý treba predávať. Hej, je iné, keď predávate povedzme nejaké modné záležitosti, oblečenie, kde máte väčšinu balíkov do 2 kg, ako keď predávate autodiely alebo povedzme nejaké cukrárenské a iné produkty, kde či už ten váhový alebo takisto rozmerový faktor balíkov výrazne ovplyvňuje to, koľko v konečnom dôsledku za tú zásielku zaplatíte.